Môže byť nainštalovaný na bežnú elektrickú vetačku. Dokáže vetať nielen železo, ale aj sklo. Dokáže vetať nielen drevo, ale aj drevené dosky. Dokáže vetať nielen cez steny, ale aj cez betón. Nie je to úžasné? Nová séria s jednodielnou hlavou z wolframovej zliatiny je konečne k dispozícii. Spája krásu a výkon a jeho ostrosť, odolnosť voči nárazom ďaleko prevyšujú produkty rovnakej úrovne. Toto je naozaj vetačka, ktorá dokáže vyvantať čokoľvek. Nainštalujte kúpeľňové doplnky na obkladové steny. Priebežné vetanie je jednoduché a hladké. Otvory sa rýchlo zaoblia, sú pevné a odolné. Pozrime sa, ako to funguje. Vetanie dier do žuly bolo pre vetačov vždy výzvou. Dokáže tiež vetať okrúhle otvory bez spálenia vctáka a je odolný voči vysokým teplotám. Dá sa použiť s bežnou elektrickou vetačkou, takže si nemusíte nosiť elektrické kladivo, keď idete von. Teraz je to lacné. Má skvelú návratnosť investícií a výrazne zjednodušuje požiadavky na vetanie a inštaláciu. Ľudia, ktorí často prepichujú diery, by to určite mali vyskúšať.